Poďte sa, poďte. Dali na našeho Martina. Oni by sa neuspívali. Aj na druhé. Moja zlatá. Čo sa to stalo? Čo sa to stalo? Aj vypiť mi na malý dať rybičák. Ale sa naša, dnes si už horí sviečka. Dolores, Dolores, naučia ťa pekné more. Umrela nám basa, kam sa jej duša podeje. My sme vkladali do nej peniaze i nádeje. Pozbav nás, Bože, všetkej psoty chudoby a odpúsť nám všetky naše dlžoby. Dožič nám hojne vína i pálenky, zas hovievavo malé účtenky. Doteraz sa pilo v krčme len tak od oka, a teraz, keď nie za čo, bude sa piť z potoka. Vždycky si nám bola dobrou priateľkou, ťažšie sa lúčime ako s frajerkou. Dolores, Dolores, naučia ťa pekné more. Počuj, Pane, môj núčim. Dolores, Dolores, naučia ťa pekné more. Aj vám, drahí. Maria Terezia zaviedla povinnosť kniežnici a dostal priamo od kráľa dostal list.